Takže ahojte, ja volám sa Marek Mandel, ako už si Mišo vedel som z projektu Superfaktúra. O čom budem hovoriť teraz, viem, že už ste tu boli celý deň dosť dlho a zrejme vaša pozornosť nie je taká zaujímavá, a ja to aj budem vás úplne dorazím, pretože budem hovoriť hlavne o číslach. To znamená, tak ako povedal Roman predo mnou a s tým absolútne súhlasím, že každý na startup robí biznis a biznis je v prvom rade o číslach, o tabulkách a o vyhodnocovaní toho, čo sme dokázali a dokázali toho robiť rozhodnutia. Ja budem dnes hovoriť o tom, o jednej také veľmi malej časti toho projektu, alebo toho, čo ja vlastne za tým projektom robím. A to je, nazval by som to taktikou marketingu a úplne do detailov. To znamená, akým spôsobom my zistíme, že či pre nás má nejaká buď reklamná kampaň, alebo akákoľvek aktivita zmysel, ako to spätne vyhodnotíme a ako to ovplyvní naše rozhodnutie do budúcna. Začnem vlastne obsahom, či najprv vám poviem zhruba, čo je Superfaktúra, nebudem to veľmi dlho roznášať, poviem to veľmi rýchlosti. Potom by som sa venoval KPI, to veľa zloduchšie bude poznať, to má Key Performance Indicators, ktoré sú pre nás dôležité a ktoré sledujeme. Poviem niečo o konverzných pomeroch, hodnote zákazníka, teda čo pre nás ten zákazník znamená, koľko peniazí nám reálne prinesie, aká je cena na jeho získanie, a kedy je teda ten biznis úspešný pre nás, podľa tých skúseností, ktoré sme získali. A nakoniec potom, tí, čo vydržia, vám ešte aj pracovnú ponuku. Som ho nepovedal. Dobre, takže Superfaktúra je to online ekonomický systém pre živnostníkov a malé firmy. A môžete sa predstaviť ako podnikanie pod jednou strechou. To znamená, riešime tie bežné veci, ako je fakturácia náklady, objednávky, evidencia klientov, a riešime platby za faktúry online, to znamená, keď niekto vystaví faktúru cez náš systém, tak jeho klient môže pokojne kliknúť na to PDF, zaplatiť to online, prípadne to môže zaplatiť cez mobil, cez QR kódy a podobne. Je to napojené na banku, to znamená, že sa stavujú bankové výpisy, párujú sa vám platby, náklady a tak ďalej. Máme aj hybridnú poštu, to znamená, nepotrebujete tlačenie, nebudete na poštu, všetko posielate cez nás, listy, ktoré odídu vo vašom mene, sú s vašou skutočnou adresou, s vašim farebným logom na obálke. Je to napojené na účtovníkov, to znamená, podporujeme všetky rozšírené účtovné programy na Slovensku. A takisto máme API, teda prepojenie na e-shopy, ak si chcete zautomatizovať celý tento proces fakturácie a fakturovať cez Superfaktúru. Je to vhodné pre e-shopy, napríklad keď si nechcú implementovať svoje vlastné platobné metódy a využijú priamo tú faktúru online, ktorú máme my, tá platbu online. Aký máme biznis model? Je to online služba, to znamená software ako servis. Odlišuje sa to veľmi od e-shopov, to znamená, to, o čom budem hovoriť, je naozaj šité na službu, ktorú máme my. To znamená, keď budeme hovoriť o konverzných pomeroch, tak je to niečo iné, ako ste zvyknutí, keď sa všeobecne hovorí o konverzných pomeroch pri e-shopoch, na ktorý sa to často ilustruje. Vysvetlím potom, v čom je ten rozdiel. Máme free trial, 30 dní zadarmo. Je možné ho predĺžiť, ak niekto nás propaguje na sociálnych sieťach a tak podobne. Potom nemáme žiaden free program, aj neexistuje u nás, že by niečo bolo zadarmo. To znamená, keď ten užívateľ príde, má zadarmo ten jeden mesiac, príbe si to predĺžiť na 2 na 3, ale potom už musí platiť. To znamená, neexistuje, že by ostal používateľov a neplatil. Programy sú za 4,90 alebo 14,90, je to v eurách, kto šikovný, že sa predáta na koruny. Platí sa mesačne. Zľavy máme pri predplatom, keď si to predĺží na dlhšie. A dávajú maximálne 20% provízie pre partnerov. Našimi partnermi na Slovensku je napríklad DevSupport alebo iné hostingové firmy, ktoré sú teda, s ktorými zdieľame cieľovú skupinu. Takže toľko ku biznis modelu a k samotnej službe. KPI. Takže sú to ukazovatele, ktoré my na denne sledujeme, ktoré pre nás majú význam práve v tom, že na základe toho, ako tieto čísla sa vyhodnotia, robíme my rozhodnutia. Na začiatku sme začali s rôznymi grafmi a obrovskými číslami, až to naozaj bolo také štatistické porovnanie, ktoré sme zistili, že drvivá väčšina z toho sú nezmysly, ktoré vôbec nepotrebujeme. A zúžili sme to na týchto pár KPI, ktoré sú pre nás kľúčové, ktoré nám teda umožňujú rozhodovať sa správne a vysvetlím ukážem, ako nám to pomôže, aké rozhodnutie robíme, aby sme ten projekt zvýšili teda jeho profitabilitu. Čiže také základné veci budeme vysvetľovať, počet unikátnych návštevníkov, počet registrácií, počet platiacich klientov, to je jasné. A idem ku konverzii. My delíme konverziu na dve časti. Tým, že sme online služba a máme nejaký free trial,
tak máme dva konverzné pomery. Prvým je General Conversion Rate, to znamená pomer registrácií počtu nových unikátnych návštevníkov. Vysvetlím potom ďalej detálnejšie, ako to rátame a čo to pre nás znamená. Potom Critical Conversion Rate je pomer platiacich klientov ku počtu registrácií. Hovorím veľmi rýchlo, rozumiete mi, alebo predsa na slovenčina. Samozrejme client value, to znamená, aká je hodnota nášho platiaceho používateľa, akú máme hodnotu jednej registrácie, bez ohľadu na to, či sa skonvertuje na platiaceho alebo nie. A potom máme CPA, teda Cost per Acquisition, teda náklady na získanie jednej registrácii alebo jedného platiaceho klienta. Takto asi u nás vyzerá KPI dashboard, to znamená, toto je zo včerajšieho rána. Toto máme po firme na obrazovkách, sa to refreshuje každých 5 minút. To znamená, sledujeme si tie hlavné indikátory, tu sú payments, tu máme počty používateľov, platiacich, neplatiacich, a tu máme nejaké mesačné tržby. A toto je z ostatného štatistického borna, to je iba pre masírovanie našho rega, to znamená, že koľko sme vystavili faktúr a koľko je celková efektovaná suma, ale to nám žiadne nejaké rozhodnutia, nemá to vplyv na žiadne rozhodnutia, to je naozaj taká, ako som povedal, nakrmenie ega. Čiže GCR, základný konverzný pomer, teda počet registrácií ku počtu nových návštevníkov. Tu je rozdiel pri rátaní, pri porovnaní s e-shopmi. My rátame výlučne nových návštevníkov z toho dôvodu, že keďže je to služba, ktorú používateľia väčšinou používajú každý deň alebo minimálne 3-krát do týždňa, tak pre nás má naozaj význam z pohľadu marketingu len vedieť, aké percento z nových návštevníkov, ktorí na ten web v danom sledovanom období prišli, sa aj zaregistrovalo. Čiže to sa dá veľmi ľahko zistiť z Google Analytics, to nie je žiadna veda, to znamená, vidíte tu graf, toto sú nejaké nominálne absolútne hodnoty a tá slabšia, modrá čiara je konverzný pomer, čiže vychádza to, že to je za apríl 349 registrácií, čiže konverzný pomer General Conversion je 353. Čo to pre nás znamená? To znamená, že aké rozhodnutia nám toto ovplyvňuje. U nás to nazývame aj ako public conversion. To znamená, je to konverzia nejakej hlavnej stránky, na ktorú smerujeme používateľa. Je ich niekoľko, ako sme učili hovoriť o jednej. To znamená rozloženie nejakých prvkov, call to action, všetci ste tu asi z webového biznisu, takže viete, o čom hovorím. Čiže na základe tohto my vyhodnocujeme náš A/B testing, čiže keď pustíme nejakú kampaň, tak testujeme, ako sa tie čísla zmenili. Nie je dôležitá absolútna hodnota tej konverzii, je dôležitá zmena oproti nejakým veciam, ktoré urobíme na tom webe. Zo skúsenosti sme neskôr zistili, že na začiatku sme sa orientovali výlučne na zvýšenie tohto konverzného pomeru, to znamená pomer registrácií ku novým návštevníkom. Zistili sme, že je to preceňovaný parameter a nakoniec sme došli k poznaniu, že dokonca aj pri nižšej konverzii na webku sme schopní získať viac peňazí, ak to zacielíme na širšie publikum. Ak niekto bude mať záujem to rozobrať lepšie, môžeme potom diskusie, ale nechcem vás zoberať do času. Takže to je prvý krok, to znamená, dostali sme používateľa na prvú metu, máme ho zaregistrovaného, ale zatiaľ nám predplatný, lebo nám nič nezaplatil. My teraz potrebujeme z tohto free trialu dostať z tohto užívateľa peniaze, to znamená, potrebujeme mu predať produkt. A tu prichádzame vlastne k nášmu CCR, čo teda nazývame kritický konverzný pomer, a je to počet platiacich zákazníkov ku počtu registrácií. Ako je vidieť, táto hodnota sa mení. To znamená, tu máme napríklad hodnotu z septembra minulého roku. A čo to znamená? Vlastne my potrebujeme vždy zachovať, aby sme mali správne dáta, časovú príslušnosť. To znamená, my vždy potrebujeme vedieť, že ku ktorému mesiacu ten používateľ patrí a z toho vodiť tržby. To znamená, že neplatí, že ak sa mi, povedzme, teraz máme september a zaregistruje sa mi 500 používateľov a mám tržbu 10 000 eur, tak to neznamená, alebo respektíve zaplatí z tých 500, príde mi 200 platieb, tak to neznamená, že mám konverzný pomer 40%. To znamená niečo úplne iné. Ja potrebujem si vždy priradiť tržbu od zákazníka, ktorý bol zaregistrovaný v tom danom referenčnom období. To znamená, ak sa zaregistroval v septembri, ale zaplatil až o rok v septembri, tak patrí do referenčnej tržby tohto septembra z minulého roku. To znamená, tieto čísla sa neustále menia. To znamená, že keď ja sa dnes pozriem napríklad na apríl a vidím tu 16%, tak zajtra, keď sa na ten istý screen pozriem, tak už to nebude 16, ale to môže byť 17. V prípade, že dnes, tým, ako sa pozerám, ten používateľ, ktorý sa registroval, príde zaplatil.
Prečo je to dôležité? Je to, že na základe týchto informácií my vieme, že v apríli, keď nám bežala nejaká kampaň, to znamená, že my si zaplatili, povedzme, investovali sme do Google AdWords, odtiaľ nám prišlo niekoľko registrácií, avšak títo ľudia nezačali hneď platiť, alebo predĺžili si 3, alebo prípadne prestali používať a neskôr sa vrátili, tak stále vieme spätne zhodnotiť úspešnosť tej kampane. To znamená, vždy je zachovaná tá časová príslušnosť. Ako využívame to CCR, takže je to hlavne meranie úspešnosti produktu, to znamená, že či používateľia sa im ten produkt páči a akým spôsobom teraz zvyšujeme ten remarketing. To znamená, keď zistíme, že títo používateľia to nezačali okamžite platiť a neplešli na platenú verziu, tak skúšame urobiť na nich nejaký druhý výstrel. Buď nejakými darčekmi, niekto im zavolá, pošleme nejaký newsletter, alebo máme taký systém smart mailov, ktorý na základe nejakých predefinovaných pravidiel osloví konkrétneho zákazníka, prípadne volbu. Čiže cez tieto ďalšie kanály opätovného oslovenia klienta zvyšujeme si ten kritický konverzný pomer. Prichádzam teraz k hodnote klienta registrácie, teda pre každého marketera je toto kľúčová veličina, to znamená, je to referenčná tržba k počtu zákazníkov registrovanom v danom mesiaci. To znamená, ak mám registrovaného povedzme v januári tohto roku, tak za celé to obdobie, ktoré sledujem, tak mám tu vyčíslenú tržbu ku tomu počtu zákazníkov registrovaných v tom mesiaci. Čiže 44 € napríklad za ten január je hodnota každého zákazníka, ktorý sa zaregistroval v januári. Podobne je to na registráciu, to znamená 13 € mám z každej registrácii bez ohľadu na to, či sa prešiel na platený program alebo nie. Čiže týmto spôsobom si určíme, koľko zarábame na tých klientoch a to nám určuje do akého rizika v marketingu sme schopní zájsť. Samozrejme, tieto čísla sa takisto menia v čase. To znamená, že čím sa ďalej do histórie pozeráme, tak tým samozrejme tá hodnota bude vyššia. Preto je potrebné si určiť nejaký limit, s ktorým už nechcem ísť, kde robíme tie porovnania. Čiže keď vidím, že napríklad marec, apríl, máj sú približne rovnaké čísla, čo je 5-mesačný odstup od dneška, tak si vyberieme práve to číslo, nejaký medián z tohto, povedzme 4,83, čo považujeme za hodnotu našej registrácie a s investičnými nákladmi do marketingu nejdeme na túto hranicu. Čiže CPH, koľko stojí zákazník, opäť jednoduchý výpočet, to znamená, to investície do reklamy rovná počet získaných registrácií. V našom prípade sú to registrácie, vzhľadom na to, že hodnota klienta sa v tomto produkte dosť ťažko určuje, preto sme si to zjednodušili na tie registrácie, čiže pre nás platí tento pomer. To znamená, v prípade, že cost per acquisition má vyššie ako hodnota registrácie, tak vtedy je to pre nás rentabilné. Príklad, mám banner za 1,000 €, priniesie na 50 zákazníkov, a teda v registrácii, tak je to 20 €, či je to nerentabilné, lebo je to viac ako 4,83. To ešte neznamená, že tá kampaň bola úspešná. Aj tam sa neberú do úvahy nejaké atribúcie iných reklamných kanálov, prípadne to, že píšu zákazníci odporúčajú svojich známych a tak ďalej. Ale na registráciu toho postupu to stačí. Ako rátame CPA Google AdWords, to znamená, keď tu je to veľmi jednoduché, keď investujeme do PPC kampaní, tak tamto Google vlastne robí za nás. To znamená, to je tento spolupec cost per conversion, one per click. Máme 4,66, to znamená, že sme v tom limite a tým pádom zarábame. Takže buď to rátame tak, že si vyrátame brandové kampane, snažíme sa vždy to obmedziť na jeden konkrétny mesiac, aby nám sadili tie čísla tých referenčných tabulkách, ktoré som ukazoval. To znamená, podľa toho vieme vždy zistiť, že či sme za daný mesiac splnili tú kvotu a sme v zisku, alebo tá kampaň jednoducho pre nás bola z toho výkonnostného hľadiska stratová. Čiže toľko tým číslam, dúfam, že som nás úplne zabil s tými všetkými účtami číslami. Takýmto spôsobom my momentálne robíme na Superfaktore marketing na Slovensku. Podarilo sa nám, vlastne fungujeme nejaký rok, podarilo sa nám získať približne 1000 platených klientov, asi 3000 registrácií a radi by sme prišli s tým produktom aj do Čiech a do Maďarska, čiže s tým, čo už Mišo avizoval, hľadáme nejakého country manažera, ktorý bol ochotný rozbehnúť a pokračovať teda v tom produkte v Českej republike. Čiže ak by ste niekoho poznali alebo niekto by mal záujem, tak pokojne by môže poslať e-mailom a kontaktovať na Twitter. Čiže toľko to ku hodnote zákazníka.